V areáli u kostola svätej Margity Antiochijskej pri Kopčanoch sa 1. júla už po piatýkrát stretli veriaci na liturgicko-spoločenskom podujatí nazvanom Cyrilometodská ratolesť. Ako pokračovanie začatej tradície sa tohtoročná slávnosť konala pri príležitosti 1155. výročia príchodu svätého Cyrila a Metoda na naše územie. Podujatie spoločne zorganizovali obec Kopčany a farnosť kostola svätej Margity Antiochijskej. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Spolu s veriacimi z celého Skalického dekanátu a okolia sa na podujatí zúčastnili aj poslanec Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal, starosta Kopčian Dušan Dubecký a krajský poslanec a zástupca primátora Holíča Rastislav Caletka, sprevádzaný svojimi manželkami. Svetú omšu celebroval s kňazmi z Holíckej a Skalickej rímskokatolíckej farnosti bratislavský arcibiskup metropolita Stanislav Zvolenský. V homílii okrem iného pripomenul význam i posolstvo svätého Cyrila a Metoda, ktorí v rámci svojej misie priniesli na naše územie kultúru, písmo, ale tiež vieru a bohoslužobný jazyk, ktorým ju hlásali. Chceli priblížiť poznanie viery takými slovami, takými pojmami, takým vyjadrením, takým spôsobom, aby ľudia to porozumeli, aby si mohli túto vieru, aby ju mohli spoznať, aby si ju mohli obľúbiť a aby sa mohli usilovať podľa nej žiť. My sme s nimi duchovne spojení a že nadväzujeme na tú tradíciu už len týmto miestom, má čosi v sebe nenahraditeľné, čo nás sem aj ťahá a čo vlastne robí návštevu tohoto miesta takou milou a vzácnou. Liturgicko-spoločenské podujatie opäť spojilo stovky veriacich, ktorí sem prišli z Holíča i Kopčian, ale aj z okolitých obcí a regiónu. Niektorí boli v tradičných ľudových krojoch. Takto oblečení priniesli hlavnému celebrantovi obetné dary. Aj tohtoročnú slávnostnú bohoslužbu sprevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckeho zboru pri rímskokatolíckom kostole svätého Martina v Holíči. Na záver páter Viktor z holíckej farnosti poďakoval organizátorom za prípravu podujatia a všetkým prítomným za účasť, ktorým potom otec biskup udelil požehnanie.